Dobre, ideš. Jaký sú? No, skoči na toto. A neskač tu, lebo tam je aj dierka a získa. To dáš. No, tak, sadni si na to. Tak. A hop, výborne. Je prepadnutá strecha. Tam neboj. Zoši dnešného videjka. Je tu na Urbex. Aťko figatuje. Čau. A dole je kukla. No a my dneska ideme tak bez speedrun. Možno to bude na nejaké party rozdelené. Ideme tam. Takže let's go. Dobre, ideš. Jaký sú? No, skoči na toto. A neskač tu, lebo tam je aj dierka a získa. To dáš. No, tak, sadni si na to. Tak. A hop, výborne. No. Počkaj, vieš čo vieš urobiť s tými kockami? Kúkaj, to zebereš. A je to jak krivo. Jak meta, jak drogy. A ideme. Teraz ideme... tuto je prepadnutá strecha. Tam nepôjdeme. Do piče. Tuto nepôjdeme. Tejto strechy. No. A teraz, to pôjde prvý dole schodami. Asi ty, Aďo, choď. Áno. Budeš potom držať kameru, či? No, asi aj tak. Potom ma budeš natáčať, hej? Kámo, dáš to dáš. Dostaneme potom, kebyže tu niekto ide, dostaneme taký rýchly hovor a ak to nestihneme vyliezť von, tak budeme proste potichu a budeme schovaní. No, Aďo, ide. Aďko, ide bomby. Dobre, Hasan, drž to. Kúkaj. Idem ja? Poď. A to číslo si vstúpil na šnúrku. A jebať to. To profesionálni parkouristi. Tak. No, takže hoši part 2. Niečo sa nám pokašľalo, ale David to asi on nebude dávať. Do kepkatu. Asi tak. Dneska sme dosahli 10 odberov, takže WNČ 1. mája. Poďme to tu preskúmať. Ja zapnem aj výtenu. Takže môžete vidieť, tu funguje aj elektrina. A počkaj. Hopa. Vôjde si? Áno. Okay. Som to robil. A vidíš, toto je ten, čo tu používali tí oni, ne? No, kolovrátok. Kolovrátok. No, tieto dvere nejdú. Tu, jak môžete vidieť, tu je prepadnutá strecha. Ešte to neskapalo. Ešte ne. Dobre, poďme také rýchle skúšať. Takže tu môžu, tu si dávajú telefón, si idem to. Tu je tiež strecha prepadnutá, to je presne natuším. Tu máme nejaké prístroje, čo ten typek robí, hej. No, môžem si tu nabídať telefón, ale že mám tu nabídačku samozrejme. A toto je odkiaľ sme došli. Tu sa tiež zapne elektrina, ale kamo, mne sa tu zdá, že je to tu prázdne. A tu je skrinka. Počkaj. Tam je napísané strávne tu. Detské jase. Komiks? Kontroluj to, či... Temix! Čo ti dáva? Kam vidíš? Cement. Čo ti dáva? No, tam. To je fľaša? Počkaj. Fľaša.
to je? Vňanka. Vňanka. Hej, a teraz má ináč. Fuj. Piče. No, mi to aj tresko na nohu ešte, ale nebo. A nevadí, trocha som záležil. No, a ideme. Teraz je to zaujímavé. Teraz je za kamerou Aďo. No hej. Že? Tak. A chlapci, ideme. Toto je zaujímavé ešte. Nukleár, čo ti dáva? Toto tu. Vidíš? Čo ti dáva? Poď. Čo ti dáva? Tu si nebol, čo? Chlapče. Počkaj, zapneme ho, To je... Ty, kable. Čo ti... To sú dvere. Toto sú tie dvere. To je jaké... Čo ti... Idú sem typci nejaký. Zavri. Kamo, tebe jebe. To sú klíšte. Že? Kamo, to je všetko od výroby. No, poď sem. Tu sú poistky. Počkaj. Chlapče, tu je rádio. Dig. Tu je bez komentára rádio. Čo? Čo ti jem? Toto je... Kúkaj. No, tu funguje elektrina. A tu máš poistky. Tu máš... Kámo, niečo. Brúska, papier, vracenie nebo nejaké výpočty. Kámo, toto je... Ešte to neskapalo, že ne? Ešte ne? Kámo, keď tu nájdeme drogy, tak To je kľúč. voláme policajtov, kámo. Ticho. Kámo. Ale ne, do piče. Kámo, keď sa hej, tie dvere otvárajú, my pakujeme hneď sa. To sú hlučné. To sú káble, chlapče. To proste, to zíme. No, Ticho. Dobre. Kámo, kríž? Kríž? Musí byť. Ne, dneska to. Ne, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dneska, čo tu je napísané? Otoč to sem, poď sem. To je protipožiarná hliadka. Zákaz fajčiť a vstupovať s otvoreným nohom. Ohlasania požaru. To nejsme my, našťastie. Tam asi nepôjdeme, ne? Lebo to môže byť aha. Kamo, tu je To je kompresor. Dík. Hej, ale jasne. To je kompres. Teraz by to nemalo skapať. Choď part 3. Dobre. Pošli part 3. Stále idem za kamerou. Čo sme? My sme povedali, že paranormálne vyšetrovanie pôjdeme až neskôr. No. Lebo ja som skúšal chvíľu tú aplikáciu a kámo, ja tu nemám ani Wi-Fi. Tu není Wi-Fi, že? Kámo, aj mi duch tu povedal, že ja si spomínam. I remember. Ešte house. Koľko tu je oných? No kámo, cable. To je preseknutné, chlapče. Ukáž, tu tam je to, čo sa Kompresor, no? No. Nič z toho, kamo. Jebe. Ale tu máš, kamo, všetko. Šrobováky, rašple, kompresor, zverák. Isolepa.
Čekaj. Ideme. Ideme na to. Musíme byť absolútne potichu. Oni tu chodia asi fajčiť na henty. Komu tu je sa? Podľa teba vyštartoval? Ideme to neštartovať. Toto zle. Toto si Urbex spravila, že nič nekradnite a nič keď to nejváže. Lebo to je horočko. Tebe jebe. Koľký jandýsko. Toto je na to. Toto bude aj paranormálne vyšetrovanie. Pôjdeme. Musíme ísť. Toto bude na paranormálne vyšetrovanie. Musíme ísť, Davidom. No poď. Má tu je kompresor. To si nevidím. Tu je to majestátne. To sú zamknuté. Niečo do Niečo tu je napísané. Arne 78. Arodel 12. Neviem. Čo je v týchto? Ty kokos, tak toto musí vyzerať v noci. Že? Holding it together, počkaj. Tu musíme stať. Tu je káva, chlapče. Čo Nemecka? Papiere bolaké. Ja nevím čo. Čo je tuto? To ani otvoriť nejde skoro. Isto. A ty si to počul. Počkaj. Dokedy to je? Dokedy je trvá? Do 28.6.2026. Však tu hovorí, boli tu nedávno. Dobre, to je iba sova. Dobre, poďme naspäť. Poďme. Ty vole. Čo ti to? Tam tu pôjdeme s Davidom. A tam si mal kompresor, nárade, kľúče, rašplec tam mal normálne, tam si mohol pokradnúť, čo chceš. Len to my Urbex asi nerobíme. Ne, pri Urbexe sa to nerobí. My všetko nechávame tak, jak je. Ešte stále to na zadnú, hele. Áno. A kúkaj, týpek tu máme. Na minútu jedna robí. Kúkaj to, tie odstaviny, kúkaj. Na čo dajem sa úprimne? Vidíš? Poďme asi, veď už to není toho. Není priklonené.
1782. Nie je to možno, že kedy to, ne? Odkedy to je? To je podľa mňa len sériové číslo. A však ako tak... Jak si si istý? Kámo, však to je to isté. 1780. Taká možno. A však vidíš, že tie prístroje vyzerajú už staro. Taká aj používajú. No majú aspoň 50 rokov určite. Pôjdeme tu až na Ghost Hunting. Ale zajtra pôjdeme. Dobre. Čo je to? Svetlače, fľaša, toto. Jak tie dvere rozbijeme, nevíš? Že ako... Čo sú tie dvere, kde sme boli, tu musíš... A aj tak nič. Sú zabarikádované. Kebyže ich mal ako... Ešte dobré, že tu ide čerstvý vzduch. No. Aby som sa tu vám veľmi nezažal, jak to je zadielné. No, To sa prepadáva. dobre. Poďme asi, či? No, ome. Už sme toto preskúmali. No, nebude asi moc. No. Tak vystúme z tej onej steny. Tak zavoláme sama, nech to tam zasune naspäť. Toto ešte bude aspoň 100 rokov určite. A určite, však keď to teba udrží, tak isto aj mňa. Československá kvalita. Kámo, ak sa to podo mnou začne hýbať, kámo, ty musíš byť tu. Lebo keď sa to začne pod mnou... Ja som šimkol. Zber kamera. Čakaj za ten výsak. Dobre, že ti nejebol, lebo ináč by som to úplne rozjebal. To sa mi teraz skoro stalo, ty vole. No. What the fuck? To je to zaujímavé. Kámo, keď ja pôjdem spoláčka vlastne, ak myslím. Kámo, keď pôjdem do máš času a bude tu húkať. Opica. Poďme, že tu. Čakaj, kde? Ideme jumpscanúť Davida. Nie, to je moc podľa mňa, či? To je moc. Čakaj teraz. Ja už asi idem. Asi pôjdeme, ne? No, čo tu máme také robiť? Čakaj, tak hoši, uvidíme sa dole. Aďo. Dobre, Aďo zlieza, bolo to extrém, ale dal si to. Dal si to? Dajme na to bomby. Počkaj, ideme dať koniec, ideme dať záver. Ty najrýchlo, poď, skoč. Dobre. Lepšie. No. Ja som bol celý normálne krvavý. Dobre, hoši, poďte sem. Hello, Meťo. Tak, my sa s vami lúčime, to bolo dnešný explore a na budúce pôjdeme hantiť. Pôjdeme, jak sa to volá, Ghost Hunting. Takže lajkujte, zdieľajte, odoberajte. Takéto zaujímavé videá, dúfam, hej, pre vás. No, lúči sa s vami tu Ja. Kukláč, Aťko Figa a ja Pebík Závod, Pebino, Peter, to mi je jedno. Takže, Peter. tak, majte sa. Ujajaj. Dobre, dovidenia. Čau. Čaute.